Otázka slovenskosti a toho, čo ju má vlastne reprezentovať, rezonovala v slovenskej literatúre v 19. storočí, vo výtvarnom umení predovšetkým v medzivojnovom období, na novo sa formulovala vo fašistickom slovenskom štáte a znova sa prepísala v ničivej ére komunizmu. Dnes táto téma vďaka divným názorom našich politických špičiek zamestnáva už aj predavačky v obchodoch či krčmových povaľačov, no zatiaľ len málo kto prišiel s trvácnejšou predstavou toho, čo slovenské je a čo nie. Aj keď sa zhodneme na tom, že jednotná definícia slovenskosti neexistuje, môžeme si dovoliť pripustiť súlad mnohých odborníkov v tom, že Miloš Alexander Bazovský je jedným z čelných reprezentantov jedinečného umeleckého prejavu, ktorý našu kultúru a krajinu nielen zobrazuje, ale tak trochu aj definuje. Bazovský bol a je miláčikom intelektuálov, ale aj študentov či robotníkov. Jeho tvorba dokázala na národnostne zmiešanom území povzbudiť skrytú slovenskú identitu, či chcenie vlastniť jeho obraz premeniť na akciu šetrenia ťažko zarobených peňazí. Vítajte pri sledovaní podcastu Predáne Niny Gažovičovej a mňa. Budeme sa rozprávať o Milošovi Aleksandrovi Bazovskom, pretože je to významný autor. Životné dielo tohto autora je výsostne aktuálne, takmer v každom období. A okrem toho, naša aukčná spoločnosť pre vás pripravila aukciu jeho diel. A myslím, že Nina bude vedieť povedať, že kedy sa táto aukcia uskutočňuje. Príjemný dobrý deň. Vlastne sa prvýkrát po lete stretávame takto v štúdiu. Sami ale už dvaja. Áno, ale v štúdiu a sami dvaja prvýkrát, takže opäť sezóna sa rozbieha. A my sme sa teda rozhodli po pri výstave Anči Daučíkovej komunikovať tému opäť aktuálnu a dôležitú, a to je teda tvorba Miloša Alexandra Bazovského. A sme veľmi radi, že sa nám podarilo pripraviť samostatnú online aukciu, ktorá bude trvať od 24 septembra do 8. októbra, dva týždne. Všetky diela sú aj v SOGE, nebudú vystavené, ale môžete sa prísť pozrieť a tieto diela osobne si prehliadnúť. V našej spoločnosti sme mali v podstate šťastie, a ja od roku 2007, Nina od roku 2001. E, mať v rukách niekoľko, už by som mohol povedať aj stoviek diel Miloša Alexandra Bazovského. Určite. Určite. Takže sú to desiatky až stovky. Máme veľmi dobré skúsenosti s týmto autorom, aj čo sa týka predajov, ale v neposlednom rade aj s akýmsi priblížením sa k tomu, čo jeho tvorba reprezentuje a čo znamená v rámci slovenského dejepisu umenia. Bazovský to bolo aj v tom úvode spomenuté, bol a je miláčikom intelektuálov. Vieme toto trošku vysvetliť, že prečo ho považujeme za takého Nechcem povedať, že lepšieho autora, ktorý... Ale povedzme to na povedzme rovinu. áno. Že... On sa veľakrát ho aj literatúra a ďalší odborníci stávajú ako, ako protiklad alebo definujú ako protiklad k benkovmu heroizmu a k benkovým monumentalizačným tendenciám v malbe. Dobre, teraz mi napadlo, že prečítam jeden citát, alebo vlastne vtip, ktorý možno, um, možno ozrejmi nejaké veci. Je to z, z rubriky Indiskrétne, asi z 30. rokov, a, z kultúrneho života. A je to vlastne o tom, že akým spôsobom fungovala vtedy publicistika, ako fungovali špecializované časopisy a ako fungovali vzťahy nielen medzi umelcami, ale aj ďalšími inými uh, činovníkmi kultúrnymi a ďalšími sekciami tak ako napríklad aj e, Martin Huba spomínal indiskretne. <kým> Zomrel Moľo Bazovský. Prišiel rovno k bráne svätého Petra a Peter na neho: "Kto si? Čo chceš?" "Čo ma nepoznáš? Ja som predsa vynikajúci maliar slovenský umelec Miloš Bazovský." Stačilo Petrovi povedať, že Moľo je maliar, aby mu ukázal cestu do horúceho pekla. I pobrali sa keď naraz cez dierku v parkane zočil Janka Alexiho v žiari neba ako popíja šampanské. Vrátil sa s protestom k Petrovi. Dobre, dobre, konštatuje Peter so sentenciou umeleckého kritika. Ale odkedy je Alexi umelcom? <laughs> no. Ale áno, na tomto sa viacerí smiali, hlavne v tom uh, období po 50. roku. Ale, akože vlastne použila som to preto, že Zrovna možno títo dvaja umelci, daní v tomto akože vtipe, ale v celkom poučnej e, sekvencii alebo e, scénke, že jednoducho, že ten Bazovský mal vždy veľmi špecifické postavenie, že ľudia si to uvedomovali, aj jeho kolegovia. Aj... A on sám som si, si toho bol vedomý. Áno. Hm. A mám tu aj ďalšie citáty, ktorými budeme ako tieto e, tieto naše nie že domienky, ale tieto naše tvrdenia podporovať. A teda návrat k tomu, že... Ja neviem, tak ako sa o Paštekovi hovorí, že je to maliar pre maliarov, tak neviem, že či teda bazovský je maliar pre intelektuálov, ale... Nie, bazovský takto, lebo bazovský dokázal očariť ľudí, ktorí neúplne e, boli znali výtvarného umenia, alebo teda boli niekde na začiatku spoznávania výtvarného umenia. To sú tí prví bazovský v zbierkach, o tom si tiež môžeme potom ešte niečo povedať. Ale v neposlednom rade dokázal očariť aj úplne, e, respektíve aj tých naozaj e, tú elitu nášho národa, aj v čase medzivojnovom a potom samozrejme aj po tom 48-45 roku. Že on bol v zásade pre všetkých. E, to, že on si uvedomoval svoju výnimočnosť, z toho potom pramenia e, celkom veselé historky, ku ktorým sa asi ešte dostaneme. A, a hlavne, hlavne to... E, že si nedával servítku pred ústa. To bol človek, ktorý bol celkom sebavedomý a veľmi priamočiarý v tom, keď komunikoval, aká je situácia na Slovensku a ako sú na tom napríklad aj naše finančné a intelektuálne elity práve v tom období okolo roku 1940. Ja si myslím, že on v niečom, respektíve jeho tvorba, aby sme teda mali byť presnejší, e, tak nejak rešponduje alebo plyne popri tvorbe Vladimíra Kompánka že v skutočnosti obaja asi vydestilovali také niečo veľmi slovenské. Ale niečo, čo, čo máme radi alebo čo si ceníme a čo nie je možno aj kritické, ale nie je také konfrontačné, ale nie je to prno, prvoplánové, nie, nie, nie ide to po povrchu, je to naozaj veľmi hlboko odčítané a precítené pozorovaním priamým, že to sa nedá, že to vidno na tých prácach, že, sú, že to sú videné horizonty, videné krajiny, videní ľudia, že to nie je niekto, kto sedel v kancelárii 500 kilometrov niekde v Mníchove a tam maloval, ale jednoducho naozaj, že on chodil, poznal, videl takým lakmusovým papierikom toho, kto bol aký umelec je Ernest Meták. Ernest Meták bol človek, ktorý v zásade poznal aj tých veľkých umelcov tej našej veľkej medzivojnovej moderny tým, že zomrel až v roku 2004, 2004, tak v zásade zažil celé 20. storočia a ešte aj začiatok 21. a mal na to veľmi vyhranený názor. A práve názory Ernesta Zmetáka, ktorý, ktorému fakt išlo veľakrát o tvorbu, o skutočnú tvorbu, o umenie, tak nehľadil na také tie záležitosti, ktoré boli podružné. Ako napríklad, že kto pil, kto nepil a tak ďalej. No, no, no ale čo sa týka Zmetáka a jeho výpovedí, odkiaľ to máme, tak to už je mnou veľakrát spomínaná kniha rozhovorov Ernesta Zmetáka s Rudolfom Schusterom. A náš bývalý prezident si v podstate vedla Ernesta Zmetáka, sadol za pol diktafón a nahral to a v zásade až keď zomrel, tak tieto rozhovory vydal. Pretože zrejme Ernest Zmeták by nebol... Šťastný, keby za jeho života tieto, tieto veci vyšli. A práve to, čo hovoríte vy, že ktorý umelec má ako čo zažité, tak toto zmeták práve pri tej stati, ktorá hovorí o jeho vzťahu k Bazovskému, jasne definuje, že ktorý zo slovenských umelcov skutočne poznal Slovensko a menovite Oravu, pretože on tam vtedy pracoval na Orave, aj s Andreom Barčíkom a vtedy sa zoznámili aj, so, aj, s Bazovským, Teda už predtým sa s ním poznali, ale tam s ním trávili nejaký čas. A sme tak práve v tejto knihe z tých, tých, týchto rozhovorov veľmi jasne hovorí, že, že Barčík poznal Oravu, Benka poznal krajinu, i keď teda nešiel úplne na tú hornú Oravu, Fula dobre poznal Oravu a, a tam tamojšie pomery a Bazovský úplne najviac. Bazovsky bol v podstate pečený, varený na každej oravskej fare. Bol to taký vagantný umelec medzivojnového umenia, akých, akých bolo už potom málo, že bol to jeden z takých tých posledných zo svojho druhu. Tak mali by sme ešte možno pripomenúť, že Bazovský je primárne vnímaný ako maliar. Ale tá jeho tvorba sa naozaj rozvíjala v množstve, to, to sú asi naozaj tisícky krezieb. A keď nemohol malovať zo zdravotných a iných dôvodov, stav, kreslil. Že? A to bola aj prvá cesta, ako keď sa vrátil naspäť k malbe, že začínal kresbou. Je však aj grafika hlavne teda v Linorite. A pred pár rokmi Slovenská národná galéria prezentovala aj jeho fotografickú tvorbu, čo je v podstate veľmi zaujímavé, lebo vieme, že napríklad Medňanský fotil alebo sú zachované a využíval fotografiu. fotografiu. Ale keď som si pozerala aj tú publikáciu, ktorú hm, pripravil teda Aurel Hrabušický s Aleksandrou Kusou, tak bolo tam niečo také, že fotografie slúžia ako východisko pre malby, alebo že, že sú tam naozaj niektoré paralely medzi konkrétnou fotografiou a nejakou existujúcou malbou. Ale mne to skôr prišlo, že, že to ani, ja som to ani nebrala, že, že to je nejaká skúška alebo nejaký ďalší krok k tomu finálnemu dielu. Ale že jednoducho tá vizualita Bazovského, že to, ten spôsob, akým on pozeral na ten svet je rovnaká aj v tej fotografii, je rovnaká aj v tej kresbe a v konečnom dôsledku naozaj ako keby asi tým majstrovským spôsobom je potom najviac dotiahnutá, ak máme použiť to slovo v tej malbe. Ale tá kresba je pre ňoho absolútne kruciálna, takže je veľmi dôležitá, lebo aj tá malba e, minimálne v 40. rokoch má ako keby v niečom taký kresbový charakter v kontúrach alebo vôbec v chápaní figur. Ale keď sa máme pozrieť na Bázovského, tak sa poďme porozprávať v podstate o jeho rodinnom zázemí a o tom, že z akého prostredia pochádza, lebo nie je to úplne zanedbateľné, zvlášť v jeho prípade, pretože sa narodí do rodiny. E, daktora. To je intelektuál v zásade. V Turano, to je opäť Turiec pri Martine. A tento, a jeho otec v podstate robil slovenské noviny v Pešti. A v Budapešti on aj začal študovať na gymnáziu, potom jeden rok ešte chodil e, asi do rozpadu monarchie, to neviem úplne presne, aj na Budapešťanskú akadémiu, akadémiu výtvarných umení, bol u to na ak sa nemýlim, mm. a potom ešte má aj ročnú stáž vo Viedni. A tým chcem ako poukázať na to, čo, čo ste vy na veľakrát spomínali v súvislosti s Martinom Benkom a mnohými našimi umelcami tejto e, naozaj veľmi dôležitej a slávnej éry, že to neboli žiadni zápecníci, nejakí peciválovia, ktorí sedia na priedomí v nejakej oravskej dedine a čakali, že ich osvieti, ale to boli ľudia, ktorí skutočne poznali svet a mali skúsenosť aj s niečím iným, ako je, ako je dnešné Slovensko alebo nejaké severné stolice. Presne, a v podstate tam boli aj štúdia v Prahe, čas u ako Martin Benka u Kalvodu, aj u Švabinského. Čiže naozaj v rámci tej monarchie on prešiel všetkými troma veľkými mestami a jednoducho musel tam nejakým spôsobom aj niečo nasať. No a veľakrát, keď, keď si človek číta archívy, ktoré sa týkajú Miloša Alexandra Bazovského, tak nemecké výrazy sú úplne bežné v korešpondencii. A ja som mal nedávno možnosť sa stretnúť s pani Kingovou Haltenbergerovou, to je e, manželka Julu alebo Juliusa Saba. A myslím, že to je neter Gizi Haltenbergerove, ktorá bola manželkou Juliusa Jakobyho. A ona spomínala, že teda joj, Bazovský Ďulovi veľakrát písal a samozrejme písal mu po maďarsky, že Ďuluškám pošli mi nejaký oker, lebo však samozrejme Bazovský sa snažil dostať k materiálom, kde sa vedel, pretože to je ďalší aspekt v podstate jeho života a vôbec je to veľmi zaujímavé aj pre taký ten súčasný výskum, pretože aj mladým súčasným umelcom to môže veľa dať, že obdobie ešte pred tým, ako začal nejaký diktát ideológie u nás na konci 40. a začiatkom 50. rokov. To bol autor, ktorý sa dosť často venoval takému základnému rozporu. Malovať pochopiteľne, komerčne alebo malovať tak, ako mu to srdce káže a jeho umelecký program. Týmto sa zaoberal veľmi často. A musíme asi povedať, že tie hodnoty, na ktorých on zotrvával a, a ten spôsob, akým komunikoval, že to mohol byť aj jeden z tých dôvodov, okrem ako nesmiernej hodnote v konkrétnych umeleckých dielach, ktoré sa stali tým dôvodom, pre ktorý tí mladší autori si ho mimoriadne vážili. A keď bol spomínaný Ernest Metak ako nejaký benchmark toho, že kým sa zaoberal, tak nesmieme zabudnúť na Milana Laluhu, čo bol tiež človek, ktorý si Bazovského nesmierne vážil a vieme, že kupoval aj jeho diela. To môžeme povedať celkovo o skupine Mikuláša Galandu, teda o všetkých týchto autoroch, pretože koncom 50. rokov, keď oni nastúpili na scénu, jedným z možných otcov alebo menodárcov tejto skupiny bol Miloš Alexander Bazovský, ktorý ale v tej dobe ešte bol na žive, ano, teda nechceli ešte nechceli živého, tak preto si vybrali, vybrali Galandu, ale v podstate Bazovský im bol aj tvorbou a zrejme aj tými problémami, ktoré, ktorými sa potýkal o mnoho bližší. Takže my ich tak môžeme v zátvorke volať ako skupina Miloša Alexandra Bazovského, ale boli to teda galandovci, ako ich, ako ich poznáme z umenia. My musíme ešte u Bazovského spomenúť v podstate veľmi dôležitú vec a zrejme tým ako keby obsiahnuť aj jednu veľmi veľkú tému, ktorá je u nás na Slovensku vždy tak akože spomínaná, ale nie je nikdy vysvetlená alebo rozpitvaná do dôsledku a to sú kontakty našich umelcov zo zahraničí, menovite s Parížom. Pretože Paríž to bola meka umenia, bolo to vždy veľmi dôležité, veľmi dôležité miesto. Samozrejme mnohí naši umelci mali kontakt s Budapešťou, Prahou, Berlínom a tak ďalej, ale Predsa len Paríž je Paríž a bol tam aj Bazovský. On tam strávil jeden rok začiatkom 30. rok, jeden rok, pardon, jeden mesiac. Jeden mesiac so Zolom Paludajom, Paudia. so svojím teda kolegom. A čo mňa naozaj že fascinuje na týchto našich autoroch je, že napriek tej budapeštianskej pražskej alebo viedenskej skúsenosti, v zásade jediná vec, ktorou dokázali z toho Paríža prísť je Vincent van Gogh a Cézanne a ešte s Gogénom spájajú Bazovského, teda veľmi často sa objavuje aj tento mm -hmm. svetový autor. A nevieme zrejme na to dostatočnú odpoveď dať dnes, ale aspoň sa nad tým zamyslím, že prečo len títo. A ešte trošku Matis. Tak ja si myslím, že to je tá tvárová, nie že ohrublosť, ale taká... Ten nepodstatnosť toho detailu a tie veľké formy a oprostenie od zbytočného a že že u, u bazoského. No dobre, ale čo Picasso, čo ďalší autori, čo Brak, ktorí v tej dobe už absolútne v podstate valcovali parížske ateliéry alebo a teda možno ich štýl. už mi to prišlo, akože ako manieristické, že to bol pre nich taký Instagram, že videli tu hodnotu v, v tom Sezanovi, alebo v takých tých síce tradičnejších polohách, ale nesmierne dôležitých, lebo tam si môžeme povedať, že kým Benka rozvíjal tú, tú povinnú jazdu toho národného, alebo toho obrazu slovenského ľudu, tak ako ho chceme poznať a vidieť, tak Bazovský si išiel taký svoju, taký Freeride by sa ja dalo Áno, Ale uvedajte. podľa mňa práve, že bazovský, aj keď si uvedomíte tieho k vašem. Alebo aj nedávno sme mali na aukcii takú, taký, Štvor, taký štvorcový, formát. Áno, štvorcový formát a skončil v jednej veľmi fascinujúcej zbierke, teda dúfam, že to bude v budúcnosti jedna veľká zbierka e, a tie bodky na, na, na tej halenke tej ženy s tou hrablou alebo s kosou, či čo je to, že to máš taký v niečom, že on by vedel pochopiť aj toho Matisa, ktorý vtedy už nebol vôbec, akože v 30 rokoch Matis už bol dávno niekde inde, ako e, a Ale nevieme, kde... čo videli, ne, ja neviem, ja som nečítala nejaké spomienky, no, alebo... tie spomienky sú také, že ono v podstate hneď zo stanice keď prišli e, z a ľudia tak utekali do Louvru. Starí majstri. Že v tomto je ako keby, že buď nevedeli, že je tam aj niečo iné, no, buď to by. bolo na nich príliš, teraz poviem slovo, ktoré je dneska veľký strašiak, progresívne a neúplne tomu dokázali porozumieť, alebo neviem. Všetko je možné, ale na druhej strane môže byť aj také, že si tam riešili svoje otázky a v prípade Bazovského to možno bola tá, tá otázka toho vzťahu k tomu folklóru a k tomu ľudovému. Prepašte, že... ešte teraz by napadla jedna vec, keď tak o tom uvažujeme a rozprávame sa o tom, že v zásade my už máme, boli sme v Paríži viackrát, boli sme v Londýne, hoci ide sme boli, samozrejme. <laughs> predsa len to 21. storočie a po 89. ten vývoj nie je úplne identický, ako je to medzivojnové, i keď teraz by sa vám to aj zdalo. Ale že ako sa zachová človek z Oravy, keď príde do takej metropoly, ako je Paríž? No, Čo všetko tiež, si od toho môže slúbovať? O to nejde, ale tiež keď ideme my, dajme tomu ako odborníci z konkrétneho oboru, tak tiež idete do Louvre a Muze d'Orsay, ale nejdete si pozrieť väčšinu, že už nevíde čas na tie najsúčasnejšie polohy. Ale tak by sme boli aj v iných aj v malých Áno, galériách. tak ale ja ani tade. nepamätám, keď som bola v Paríži naposledy. Ale určite nedávno. Aj v 2002. Tak. Dobre, tak Nina má domácu úlohu ísť do Paríža, čo najskôr. Áno, ale že, že, podľa mňa, že on si tam riešil ako keby tú cestu k tomu folkloru alebo k tomu slovenskému, že Benka je jedna veľa, že kroje a všetko a tak ďalej, ale že u toho Bazovského, že je to slovenské, ale není to tam doslovné, že on nemusí vyfarbičkovávať. Ale je zase 30, kon, koniec 20. začiatok 30. rokov, je vyfarbičkovaný kroj. Nie úplne, že není tam každá výšihočka, že to, to sú tie väčšie sú formy. Štúdie, ale áno, je to, že, áno. Že, že, že podľa mňa on, on si riešil celkom niečo iné a v konečnom dôsledku dospieva k, taký, k takému poznaniu toho slovenského folklóru, ktorým nepríde taký, že zemitý až taký... A... No toto mi vysvetlíte. Taký šarodejnícky, alebo že tam hľada tie, tá ľudová slovesnosť a to... To je rovnaké všade. Áno, ale že je také archetypálne veci proste. Áno, ale mexické lepky a neviem čo. Teraz sa pozrite na babi, pardon, na plickové fotografie z Vášca. A neviete, keby tam neboli tie kopce okolo toho, tak neviete, že či je to nejaká stredná Amerika. No, ale že povedame, že toto jeho fascinovalo. A napriek tomu sa zapíše do takej súkromnej školy v tom, v tej, v tom alebo v tej Paríži. Ne? Ja neviem. V hlavnom meste Francúzska. An. A učí sa tam akt. A to mal teda rétyho školu. A Retty, viem, že teda to bol naozaj profesor, ktorý na tej kresbe a na aktoch bazíroval. Ale zase nevieme. Možno to bola podmienka preto, aby mohol byť niekde inde No, zkrátka bol tam, ale predtým ešte, alebo teda krátko aj potom v zásade navštívil, bol aj vo Švajčiarsku, aj vo Švédsku, že teda precestoval kadečo a tým len chcem ako keby ilustrovať akúsi neizolovanosť jeho tvorby, ktorá skutočne nebola izolovaná. A to určite aj tí, čo nás sledujú, poznajú jeho ikonické dielo, to je Lužňanská a je to veľký formát, v strede je teda žena Slovenka s dieťaťom na rukách a okolo sú také postavičky. To je že úplne severský symbolizmus. Keď sa na to pozriete, tak, tak tam zrazu pochopíte, že ok je to slovenský, je to slovenská krajina, ale tá vizualita toho je niečo úplne iné. A teraz už len keď si spomenieme na to, čo sme sa rozprávali dve minúty dozadu a už sme boli v podstate v celom svete, ano. že izolovanosť umenia a bazovskie toho skutočne príkladom neexistuje. Na začiatku na sáva rôzne podnety je v Paríži cestuje a tak ďalej. A potom prichádza akási destilácia toho všetkého, čo zažil a prídu jeho fantastické 50. roky. Mám zimom mriavky, keď o tom rozprávam, pretože bazovského 50. roky, to je v zásade vrchol jeho tvorby. Samozrejme, sladiska národného a umedomenia si identity sú tie 30., 20. roky tiež veľmi dôležité. 40. sú také nejaké zvláštne hľadanie, ale potom v 50. rokoch prichádza s niečím, čo je naozaj slovenské. Je to ťažko definovateľné, že čím vlastne, ale my na to možno prídeme o pár rokov a budeme to vedieť definovať veľmi presne. Ja, že my na to možno prídeme v rámci diskusie. <laughs> to, také ambície nemám ani, ani veľké oči, ale skutočne tie 50. roky Miloša Alexandra Bazovského a nie je to naprvu, k tomu sa treba dopracovať, tak ako sa Bazovský dopracoval k tým, k tým svojim 50. rokom. Tak uh... Život a tvorba Bazovského otvára viacero tém veľmi zásadných, o ktoré by sme mohli rozoberať. Že jednou je ten nezlomný charakter, druhou je možno to zotrvávanie na tých hodnotách tradičných, ale pritom hľadanie toho výrazu veľmi aktuálneho. A treťou a, a mnohými ďalšími, ale treťou, ktorú nesmieme zabudnúť, je vlastne aj úloha Kunzistorie, kunzistorika, človeka, konkrétnej osoby, ja teraz hovorím o Karolovi Vaculíkovi v živote umelca, že ako je to dôležité, pretože treba zase povedať, že prvé bazovského dielo kúpila Slovenská národná galéria v roku 1950, čo on mal reálne 50 rokov, keď vôbec... Ale tak zase tá národná vznikla krátko predtým, oficiálne. Áno, ale samozrejme, tak to je, to je ďalšia vec, ale nie, že by sa predtým nejakým spôsobom uh, zasypával záujmom a peniazmi a vôbec no nie je nejakým... To, ak teda hneď dovolíte, ja tu mám ako pripravený z roku 1000 1930. Áno. Je to citát od Andrea Mráza, to bol manželej Mrázovej. Tak to ja mám asi tiež tu, no, ale dobre. Ale, ale prečítajme si, to je to z, č z časopisu Elán a článok sa volá s Maliarom Milošom Bazovským a dobre to definuje Poďme. situáciu. A môžeme potom hľadať paralely so súčasnosťou. Citujem. Bazovský konštatuje, že inteligencia žije v chudobe, ale dodáva, sú však i boháči medzi nami. No im je všetko cudzie a vzdialené, čo robia umelci. Desiatky našich boháčov sa veľmi povýšene izolujú od nášho kultúrneho života a jeho potrieb. Pritom umelec otvorene pripomína, že ani verejné korporácia štát nemajú pre prácu umelcov do porozumenia, hoci ich požiadavky sú skromné. Samotnému bazovskému by stačilo aspoň také finančné zabezpečenie, aby mohol starostne a nerušene pracovať a aby sa nemusel vyčerpávať v jalovej zárobkovej práci. Áno, lebo treba povedať, že v roku 51 e, dostal výpoveď ateliéru v Martine. Nie v 52. 51, podľa všetko. Zabavujú mu 78 obrazov pre nedoplatok na daní. absurdné. A zámerom je diela predať. Nebola v tom nejaká iná nejaká vec, napríklad jeho odmietanie socialistického Ja skôr realizmu? si myslím z takých náznakov, čo som vtedy čítala, že niekto tomu chcel zle, že proste ľudia, ani nie je tak, že v Bratislave prezidium a, a nejaké zásadnutie, ale konkrétne, konkrétne, ľudia. Keď už teda citujeme, ja mám aj od Mráza, aj teda Andrea Mráza, aj od Andrea Plávku, toto je trošku dlhšie, ale podľa mňa veľmi to dobre vystihuje. Vydržíme to. <laughs> Áno. A je to o tom, pretože sa to týka aj našej témy obchodu s umením a vôbec predstavy o tom, akým spôsobom tento obchod vtedy fungoval. Molo Bazovský prišiel do Lučenca naozaj s bohatou úrodou. Výstavu mal otvárať, ako sme Výstavu mal otvárať, ako sme vykorešpondovali tajomník Matice Rudov Kľačko, no napokon miesto neho zase prišiel Andrej Mráz. Tiež práve mladoženáč s manželkou Leou. Hmm. Išlo nám ale o to, aby sa samotné vernisáže zúčastnilo čo najviac obecenstva, najmä ľučenevskej honorácie, ktorá by potom za obrazy i pár korún pustila. Nahováral som Mola, aby sme pred otvorením výstavy ponavštevovali pár rodín, lebo viem, ako si na to potrpia. No on vehementne odmietal a vyslovene sa vyjadril, že tým tupým práchačom nebude sa pchať do zadku. Napokon sa mi ho predsa podarilo dostať do vodov, no za tejto návštevy tak im zhanobil ich obrazy, na ktorých si veľmi zakladali, že som mal čo robiť, aby nedošlo k opravdivému hnevu a vzájomným urážkam. Ach, molo, molo. Bolo, že to vtedy ste bol trápenia. Večer sme sedeli u nás dlho do noci. Mal zo sebou vy svoju povestnú gitaru. Spieval. Tu i tu som sa pridal i ja. Popíjali sme, diškurovali, zabávali sa. Hodne rozprával o svojej vandrovke i o ako by bol vtedy doňho zostúpil duch svetý. Bol mimoriadne disponovaný výrečný umelec, ktorý si odrazu istý, že sa mu podarila dobrá vec, žiaril i plesal do bezúznosti. Pochopitov je iba ten, kto to sám prežil taký magický pocit. Na že síce bolo obecenstva hojne, no obrazy sa ani po niekoľkých dňoch ako si nekupovali. Hútal som, čo podniknúť, ale tak, aby sa o tom molo nedozvedel. Bez jeho súhlasu som začal akciu s očividnou tendenciou, že by sa predsa len majetnejším slovenským rodinám v Lúčenci patrilo takého slovenského umelca, ako je Miloš Bazovský, hmotne podporiť. Obrazy, ktoré si kúpia, nebudú časom strácať na hodnote, ale naopak. Ja sám som založil svoju vizitku za jeden obraz, ktorý sa mi veľmi páčil. Bol pomerne i cenové prístupný, ale chcel som takto najmä položiť návnadu, na, na ktorú by sa chytili lučenskí páni. Uvidia z moju vizitku, istotne si vo svojej hrdopíche pomyslia, ale, ale, pozrime sa, takýto tajemníček si to kupuje. A veru, návnada pomohla. Molo potom predal niekoľko obrazov za veľmi slušnú cenu. No. Takže máme tu dva citáty z 30. a 40. rokov, ak sa nemýlim, ten váš. Áno. Tak v 30. rokoch sa stiažuje e, Andrej Mráz aj slovami e, Miloša Alexandra Bazovského na to, že máme tu intelektuálov, ktorí ale aj majú peniaze, ale bočia od slovenských umelcov a slovenskej kultúry. Je to ja, o ktorý spozorúvávame aj dnes? Samozrejme. Samozrejme. No a potom je tam ďalší problém a to sú štátne úrady a korporácie, ktoré tiež neúplne hľadia na potreby umelcov. Čo sa zmenilo po tých, koľko je to, 74 rokoch od roku 1930? Áno. No tak treba asi povedať, že my obaja, keď sme sa pripravovali na tento podcast a trošku sme si osviežili naše vedomosti o Milošovi Aleksandrovi Bazovskom, tak nás premklo nie veselý pocit, až priam depresia. No, človek sa prejde po ulici v Bratislave v roku 1924 a, pardon, no. 2024 a dýchne na ňo história. No ale história nie Súčasná je... Súčasná história álo, súčasnosti, álo. Že, že veľmi veľa sa toho nezmenilo, že, že to naše ako keby sebavedomie alebo z niektorých ľudí, ktorí by určite mohli zbierať, pretože na to prostriedky majú, ale nebudú, pretože to nepovažujú za dostatočne svetové, ja. európske. Neviem, ako prípad prík, a príklad Miloša Alexandra Bazovského a konkrétne aj našej online aukcie je dnes naozaj jedinečná príležitosť získať kresbové práce, ktoré ako je síce pravda, že to, s čím sa potýkal Bazovsky v 30 40 rokoch a v zásade počas celého svojho života, sa opakuje dodnes, ale ja ešte on tam niektor niektorých listov, ktoré písal e, Karolovi Vaculíkovi, spomína aj to, že, že, tak však prídu na tú výstavu, prídu učiteľky, prídu ako aj že milí ľudia a tí aj niečo kúpia, tí čo najmenej zarábajú, to je na no. naše komentované prehliadky, prídu ľudia, ľudia, ktorých máme veľmi radi a určite chceme, aby tam boli, len ich kúpna sila nie je zvyčajne taká, aby si zadovážili dielo, ktoré by si mohla zadovážiť aj Národná galéria napríklad. No a potom bazovsky týchto ľudí, tých, ktorí mali naozaj tú ekonomickú silu, postrádal na svojich výstavách. No ale to si myslím, že postrádame doteraz nejaký zásadnejší záujem, že ak teda opäť budeme alebo ja nejakým spôsobom kritická, že aj v dnešnej dobe influencerov a Instagramu málo kedy vidíme nejaké nejaký hodnotný, nejaké upozornenie, že naozaj, že veľa sa teraz spomína Slovensko a Slovenské a, a tak ďalej, ale tu sú hodnoty, na ktoré by sme mali byť pyšní a ktorí naozaj aj v prípade Bazovského sú to diela, ktorými by sme sa mali hrdiť. Určite. Aj doma, alebo medzi svojimi priateľmi, že to je naozaj niečo veľmi slovenské a pritom veľmi nadčasové a hodnotné. Z viacerých dôvodov. Z viacerých dôvodov a to aj kvôli tomu, čo sme si už teraz spomínali, že Bazovský nebol úzko prsí, nebol to človek, ktorý bol veľmi e, záhladený len do nejakej konkrétnej malej lokality, ale že dokázal absorbovať vplyvy a kontakty aj zo sveta, ale aj z domáceho prostredia. A zase sa vrátime v podstate na začiatok jeho tvorby, e, ktorá je veľmi silne ovplyvnená takým autorom, ako je Ladislav Medňanský. Ak sa pozrieme na jeho portréty zo začiatku 20. rokov alebo na niektoré zahmlené krajiny, prípade nejaké tie solitérne stromy, odporúčame web umenia, pretože tam tie diela sú veľmi ľahko viditeľné a dajú sa tam nájsť. Tak skutočne Medňanský, jeden európsky veľký autor od teda symbol, realizmu až po symbolizmus v zásade je, je, je v jeho tvorbe prítomný. Vážil si ho. Dokonca to mi my myslím, doktor Abelovský spomínal, že neviem, či som to čítal niekde, alebo on to čítal niekde, že, Medňanského raz aj zahliadol v trenčine na, mm -hmm. na železničnej stanici. Takže ho aj videl raz na naživo, veľmi si ho vážil. Čo je možno zaujímavé, a mám tu ďalší citát, že veľakrát sa nevieme ako keby stotožniť s tými umelcami. Že vidíme tie obrazy, ale vlastne nevieme si to spojiť s nejakou konkrétnou osobou alebo osobnosťou. Tak fotografie, ktoré vytvoril Bazovský a je aj na nich spodobený, naozaj ukazujú jedného Štramáka alebo Fešáka, takého veľmi mm, sebavedomého a rázneho alebo rozhodného človeka. A tu mám jeden citát, je to z nejakých novín Matice Slovenskej, kde sa spomínalo Martine ako študenti zo školy študentské čaje o 5. Spomínalo sa tam, ako hrali divadlo Alexia Bazovsky pre študentov, proste fantastické zážitky, ale niečo celkom iné. Často prichádzal medzi nás majster Miloš Bazovský a v sprievode gitary zaspieval nejakú nepočitú, nepočutú, ale i a krásnu ľudovú pieseň. Radi sme ho počúvali pre jeho osobité a pôvodné podanie každej piesne a a toto je rozhodujúce, čo kontrastovalo s tradičným, sentimentálnym alebo hlučným čardašovým spôsobom spievania ľudových piesní vo vtedajšej spoločnosti. Že on v každom tom prejave svojom bol svojský, že on naozaj všade nejakým spôsobom tá jeho osobnosť tam bola prítomná. Ne, bo... to, to, čo spomínate, že takým tým iným spôsobom nie Čardášova, Trieskajúc spieval, tak hneď mi napadnú jeho diela, ktoré sú tiež veľakrát, svieti tam pol mesiac, je tam jedna postava, áno. je tam nejaký rebrík alebo proste nejaký symbol, ktorý odkazuje k nejakej skutočnej hlbavosti a nielen k takej nejakej popisnej dokumentárnosti toho, ako ten slovenský vidiek vyzeral. Vhodnú atmosféru dosahoval aj tým, že spieval po tme a vyžadoval absolútne ticho. Molo, ďakujeme ti. Veru, neviem, či sme ti vtedy verejne nahlas vyslovili vďaku a ty si tak potrpíš na dobrú výchovu. Ďakovali sme ti vtedy tichom. No a sme tak o ňom hovorí, teda píše, že tiež boli v nejakej oravskej dedine. Molo sa potrunžil Brentkou. Brentku veľmi potom neznášal, mal z toho aj nejaké zdravotné problémy, o ktorých nebudeme tu detálne hovoriť. Sme to píše veľmi detailne a začal spievať čo na spôsob, budem to parafrázovať, že je nejaký chromý, vyliezol na takú, ktorá tiež bola chromá a prišla krčmárka, dala mu po hlave, že ty si choď kazí mládež tam, odkiaľ si prišiel. Takže mal aj tú hlbavú rovinu, ale bol to určite aj Bohem svojím spôsobom. Určite, ve to aj v tých viacerých dielach aj cítiť, že tam je aj také pnutie, aj erotické. No to vlastne. je všem v zásade aj na fotografiách, ktoré, sú, ktoré fo, sú jeho dielami, teda sú jeho fotografie, tak tie dievčatá s tými rukami za hlavou. A, a Pokušenie a, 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 a taký hác pod sukňou. Tak Naozaj nemôžeme sa tváriť, že to je, neviem, čo ďalšie. A ešte k tomu, keď sa teda spomína tá prevádzka umelecká alebo akým spôsobom sa fungovalo teraz a funguje dnes, a toto nie je platená reklama. Ešte posledný citát. Jeho o, obdobie v Martine, kde sa Sturian vlastne priblížil počase, aby predsa len v Martine ostali nejakí výtvarníci, istej na návrh Krčmerýho domoch, to bola vlastne iniciatíva opäť Matice Slovenskej, ktoré postavila Tatra banka, bolo aj 6 ateliérov. Len komu ich prideliť? V Martine obšmietal sa Janko Alexi. Z Prahy cez prázdniny chodieval Martin Benka. Aj iný hlákalo Martinské prostredie, no dlho sa nikto neodvážil sne tu zakotviť. V nedalekých Turanoch u rodičov po skončení pražských štúdií býval Molo Bazovský. Zavše zavítal do Martina a ohúril ho svojou rozospievanosťou i zábavnosťou. No prišiel a odišiel. Hádam, aj dva roky trvalo, kým sa nám ho podarilo presvedčiť, aby sa definitívne presťahoval do Martina, za ním sa sem ťahal z Liptova No, Andrej Mráz. Andrej Mráz. Tak tam bolo tiež opäť niekoľko momentov, že Tatrabanka postavila. Áno, postravujeme Tatra A však to tiež môžeme povedať, že asi prvý aj posledný krát, kedy táto republika niečo urobila pre obelcov, bolo v roku 1923, keď postavili domy pre hercov Slovenského národného divadla tu v Bratislave. Že tých, tých vecí nie je až tak veľa. Miloš Alexander Bazovský, teraz poďme sa potrieť na tú stránku obchodnú v jeho tvorbe. Diela sa predávajú aj za pomerne vysoké sumy, ale, čo je veľké šťastie, a to hlavne teda pre mladšiu generáciu, že sú diela, ktoré sa dajú získať aj za naozaj prístupné ceny. Áno, a to je opäť zase to rozdelenie kresby, grafiky, malby a, Malé my sme, vaše, a, tak, ďalej. a, a tak ďalej. Ale sme radi, že v našej online aukcii budú aj grafické práce, aj kresbové a teda aj maliarské. Aj maliarské. A verím, že teda sme nechali našich poslucháčov a sledovateľov pochopiť, že Bazovský si aj svoje diela vážil, že on naozaj nie za každú cenu ich chcel niekde umiestňovať, že, že to nebol nejaký tovar, ktorý vytváral, hoci napríklad len na webe umenia aj 930 diel, že tá kresba bola takým nejakým prejavom každodenného kontaktu s tou tvorbou. No to zase teda... Bazovský kreslil. Na áno, všetko, čo mu prišlo pod stále. ruky, maloval na kade, čo a dokonca to aj sme tak spomína, že e, teda tým, že bol za dobré s tými farármi na Orave, tak od nich dostával Kade aké staré listiny a dokumenty a na to čmáral a kreslil a maloval k vášom. Takže aj s týmto sa môžeme stretnúť. O áno, tvorbe. Ale že to nejakým spôsobom nezničuje hodnotu, pretože my len môžeme byť radi, že niektoré z týchto diel sa dostávajú opäť do otvoreného voľného trhu s umením, pretože ja mám pocit, že ten, kto nejakého bazovského má, že ťažko ho púšťa. Ťažko ho púšťa. Na záver by som si dovolil ešte taký ten príbeh o tom prvom bazovskom vzbierke je, určite sa nenahnevá, ak povieme aj meno na, našej aj klientky a priateľky našej spoločnosti a to je pani Marcela Lajferová, ktorej v podstate prvé dielo v zbierke bol Miloš Alexander Bazovský a to tak celkom nedávno aj popisovala, že aké to bolo, že stála pred výkladom, pozerala sa na obraz, čumela na ňo, ani nevedela v podstate, že prečo, ale strašne sa jej páčil a veľmi sa dlho na ňo pozerala, až tá pani z obchodu vyšla vonku a sa jej opýtala, že teda čo sa jej pozdáva, čo sa jej nepozdáva, že, že tento obraz, že Bázovsky pozvala ju dovnútra a pani Lajferová si niekoľko mesiacov po 50 korún šetrila na tento obraz, aby ho mohla splatiť. Takže je tu ako keby inšpirácia, že skutočne dá sa aj dielo významného autora získať, treba možno šetriť, ale však to asi všetci musíme nejakým spôsobom šetriť a získať ho, a ak nie inde, tak na našej aukcii na www.soka.sk Presne tak. Presne tak. Uh, Nina, chceli by ste ešte niečo povedať Milošovi Aleksandrovi Bazovskému? Ja by som povedala, neviem, či to je jedna alebo viac veci, <laughs> ale máme, a teda hovorím asi za nás oboch, dielo Bazovského radí, vážime si ho a radi by sme dopriali tú radosť z neho aj no všetkým a všetkým. Takže Prosím, nájdete si čas, pozrite si tie veci, keď nie na našej online aukcii, pozrite si webúmenia, hodte si do vyhľadávača Bazovský. Alebo túto a s... skvelú monografiu od Karola, Karola Vaculíka, Vaculíka, ktorá vyšla, myslím, že tesne pred alebo po smrti samotného. Ktorý obra. naozaj veľkým spôsobom sa zaslúžil o to, že Bazovský že meno Bazovského dnes poznáme, lebo kľudne sa mohlo stať, že spleti tých dejných udalostí a, a, a zjavne že aj západne. ľudských ano. a ľudskej neprajnosti, že jednoducho to meno sa niekde stráti. A ešte mi napadla jedna naša klientka, už ale nebohá, to bola pani Mária Spoločníková, ktorá si Bazovského nesmierne vážila a dostala sa k nemu práve cez Karolava Culika, ktorý upozornil na tohto skvelého autora a vtedy mala vtedy možno nejakých 20 niekoľko rokov a začala ho zbierať a zbierala o celý život. A vlastne Bazovského život je aj takým veľkým príkladom, pretože on naozaj jednak ťažké obdobie sociálne, finančné, veľmi ťažký zdravotný stav, neprajnosť, okolia určite nejaké intrigy, ale naozaj on zotrval v tej tvorbe. Mám tu taký citát, len najväčšia láska k umeniu ma drží ešte na tomto svete, pre ľudí by som sa už dávno bol zmárnil, 1957, že opäť tu máme jeden veľmi silný príbeh a odhodlanie a zotrvanie a ten nezlomný charakter, takže... ešte povedal zrejme posledný rok, keď maloval v 57., pretože už potom prestáva tvoriť a 10 rokov na to zomiera. V 68. Okay. Áno. A v 79. je v meste Trenčíne otvorená jeho stála expozícia, respektíve galéria Miloša Alexandra Bazovského, kde aj dnes si môžete pozrieť výber z depozitára z majetku tejto galérie. A ďalej ju nebudeme komentovať. Choďte si to pozrieť. Počúvali ste podcast Predané. Ďakujeme za pozornosť. Tešíme sa na vás opäť na budúce. E, Nina Gažovičová. Julius Barci. Majte sa.